Páni, vítajte pri dnešnom videu. Dnes si zahráme Fortnite Battle Royale. Kto by nevedel, čo to je, je to niečo ako PUBG, až na to, že to Fortnite. Za 3 minúty, pardon, spísomne o 3 minúty. Vyštepujem teraz. A idem priamo sem. A hráme za Černocha. To znamená jedine. Vyhráme to. To, čo som spravil. Čo? To čo bolo? Ninja Defus. Nie. Parada. Ešte nikdy sa mi to nestalo. Toto vystrieme, to tuto hovoru vystrieme, táto hra nebude, nebude ju vidieť. Táto hra sa nekoná. Bráne, neboj. A prečo tak malo FPS chcem vedieť? Ticho, lebo ti vyrežem jazyk. A napchám ti ho do ryky. Ticho! Ultra Mims. Prečo je, toto je dobrá kombinácia. Toto je v pohode kombinácia, to som skúšal. Bolo mi zle. On ukradol sošku z kostola. Môžete mi niekto vysvetliť, prečo by niekto kradol sošku z kostola, ktorá zjavne stojí veľa, ale kto by si to nevšimol? A keď ju kradem, tak sa vám pozor, kde idem po ceste, hádam, nie? A nie ešte na druhá. Je to tu, dámy a páni. Far Cry 5. Môžem vám zautočiť, keď volá? Je to podľa pravidel, že môžem? Bum. Dovolal si chlapče. Dal jediný z tých významných andelú, teží po sektu. Odvádej ťažkou práci. Toto mi dalo strašne zabrať. Viete čo, asi to budeme robiť tak, že ja vám to vždy otvorím, nech sa s nami prečítate, ja to prečítam sám. A budeme tomu rozumieť všetci, okej? Jak ho vyhodilo? To bol nejaký trik, čo dáme páni, videli ste to? Ešte museli vidieť. Toto bol taký trik shot, jak hovado. Mims! Spocený jak pes. Zase toto videjko by som vám chcel ukázať, takýto môj darček, ktorý som dostal na narodeniny. Nie, ja nehrám toto hru. Čo? Ah.